Dobré ráno všetkým, dámy a páni, vážené páni poslankyne, vážení páni poslanci, pán minister, otváram 5. rokovací deň 46. schôdze Národnej rady Slovenskej republiky. Na dnešnom rokovacom dni o ospravedlnenie požiadali páni Rudolf Chmel, Štefán Kufa a Marian Radošovský a na zahraničnej pracovnej ceste je Ľuboš Blaha. Budeme teraz pokračovať v druhom čítaní o vládnom návrhu zákona, ktorým sa menia a dopĺňa zákon číslo 180 z roku 1995 zbierky zákonov o niektorých opatreniach na usporiadanie vlastníctva k pozemkom. Je to tlač 1284. Piatok, ktorý ste tu boli 30. januára, sme prerušili rokovanie o tomto bode programu po úvodnom slove pána ministra ako navrhovateľa. A preto teraz dávam slovo spoločnej spravodajkyni z výboru pre pôdohospodárstvo a životné prostredie pani poslankyni Magde Košutovej, aby informovala plénum o rokovaní o tomto návrhu zákona, aby odôvodnila návrh a stanovisko gestorského výboru. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, pán predsedajúci. Vážené kolegyne, kolegovia, Národná rada Slovenskej republiky uznesením číslo 1458 zo 4. decembra 2014 pridelila vládny návrh zákona, ktorým sa mení a dopĺňa zákon Národnej rady Slovenskej republiky číslo 180 z roku 1955 zbierky o niektorých opatreniach na usporiadanie vlastníctva k pozemkom v znení neskorších predpisov a ktorým sa mení zákon číslo 181 z roku 1997 zbierky zákonov o vojenských obvodoch a zákon, ktorým sa mení a dopĺňa zákon Národnej rady Slovenskej republiky 222 z roku 1996 zbierky zákonov o organizácii miestnej štátnej správy a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov tlač 1284 týmto výborom. Ústavoprávnemu výboru Národnej rady Slovenskej republiky, výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre pôdohospodárstvo a životné prostredie a Výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre obranu a bezpečnosť. Za gestorský výbor určila Výbor Národnej rady Slovenskej republiky pre pôdohospodárstvo a životné prostredie. Výbory prerokovali predmetný vládny návrh zákona v lehote určenej uznesením Národnej rady Slovenskej republiky. Poslanci Národnej rady, ktorí nie sú členmi výborov, ktorým bol vládny návrh zákona pridelený, neoznámili v určenej lehote gestorskému výboru žiadne stanovisko k predmetnému vládnemu návrhu zákona. Výbory Národnej rady Slovenskej republiky, ktorým bol vládny návrh zákona pridelený, zaujali k nemu nasledovné stanoviská. Ústavoprávny výbor Národnej rady Slovenskej republiky uznesením číslo 543 z 13. januára 2015 s vládnym návrhom zákona súhlasil a odporúčil ho Národnej rade Slovenskej republiky schváliť s pripomienkou. Výbor Národnej rady Slovenskej republiky pre pôdohospodárstvo a životné prostredie svojim uznesením číslo 320 z 20. januára 2015 s vládnym návrhom zákona súhlasil a odporučil ho Národnej rady schváliť s pripomienkami. Výbor Národnej rady Slovenskej republiky pre obranu a bezpečnosť uznesením 175 z 20. januára 2015 s vládnym návrhom zákona súhlasil a odporučil ho Národnej rade schváliť s pripomienkou. Gestorský výbor odporúča hlasovať o bodoch spoločnej správy nasledovne. Body 1 až 4 hlasovať spoločne s návrhom gestorského výboru schváliť. Gestorský výbor na základe stanovisk výboru k vládnemu návrhu zákona vo vyjadrených ich uzneseniach uvedených pod bodom 3 spoločnej správy a stanoviska poslancov gestorského výboru vyjadrených v rozprave k tomuto vládnemu návrhu zákona v súlade s paragrafom 79 odstavec 4 a paragrafom 83 zákona Národnej rady číslo 350 z roku 96 o rokovacom poriadku Národnej rady v znení neskorších predpisov odporúča Národnej rade Slovenskej republiky vládny návrh zákona schváliť s pripomienkami. Spoločná správa výborov Národnej rady Slovenskej republiky o prerokovaní vládneho návrhu zákona, s ktorým sa mení a dopĺňa zákon 180 roku 95 a ďalšie zákony, bola schválená uznesením Výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre pôdohospodárstvo a životné prostredie číslo 327 z 27. januára 2015.
K citovanom uznesení výboru poveril ma výbor ako spoločného spravodajcu predložiť Národnej rade Slovenskej republiky spoločnú správu v zmysle rokovacieho poriadku. Pán predsedajúci, skončila som. Otvorte, prosím, rozpravu. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu, do ktorej som dostal písomne dve mená. Hlási sa za klub OĽaNO Martin Fecko a individuálne pán Žolt Šimon za Most Hit. Nech sa páči, otváram písomnú časť rozpravy. Martin Fecko. Ďakujem pekne, pán predsedajúci, pán minister, pani spravodajkyňa, kolegyne, kolegovia, vážení hostia. Dovolte, aby som vystúpil k návrhu zákona, ktorý je tu prekladaný a myslím, že rieši veľmi dôležitú a rokmi nejakým spôsobom prehadzovanú vec, zaznávanú a nevedeli sme sa z toho vymotať. Takže som rád, pán minister, musím na úvod povedať, že ste mali tú odvahu a išli do toho, dá sa povedať, ja tvrdím aj razantne, aj myslím, že v zmysle toho, jak sme si povedali, že reštitúcie by sme mali ukončiť, tak plníte aspoň v mojich očiach sľub, že pokúšate sa naviesť cestu, akým by sa dala reštitúcia vo vojenskom priestore Javorina vyriešiť. Úvodom musím povedať, že ja by som bol naradšej, aby u nás kvitla demokracia taká, kde všetko vlastníctvo, ktoré bolo štátom zabraté, aby sa naspäť vrátilo ľuďom. To je aj moto Števa Kufu, ktorý takto stále hovorí v svojej rozprave. Žiaľ, v takejto demokracii sa nenachádzame. Ani v roku 91, ani teraz v roku 2014-15. To znamená, že reštitúcia dala obmedzenia. Reštitúcia dala obmedzenia čo do časového uplatnenia, aj do veľkostnej skupiny, koľko si môže niektorá osoba uplatniť. Preto, vážení, u nás, keď sa povie reštitúcia, neznamená, že celý majetok bez nejakého vášho pričinenia vám bude vrátený. Mali ste si ho uplatniť v určité lehote. To hovorím vopred, aby bolo jasné, aby sme tu nerobili nejaké bubliny, že ako by tu ideme všetko vracať, majetok ľuďom. Nie, iba tí, čo si uplatnili, tí budú poriešení a mali by byť. Takže, vážení, to by som bol rád, aby sme si na začiatok ujasnili. Ja som veľmi čakal úvodné slovo pána ministra, aby som si ujasnil vlastne, v akom režime ideme riešiť tento zákon, či vojenský obvod sa nachádza v reštitučnom režime. Pán minister povedal v úvodnom slove, musí byť rozhodnuté o reštitučnom nároku. Pán minister, beriem, že musí byť, to znamená, ideme riešiť nároky, ktoré boli uplatnené a ktorým chceme dať zadosť, aby štát nemal ešte podozrenie voči týmto osobám. Mnohí si myslia, čo je reštitúcia a preto by som na úvod chcel ešte povedať jednu vec, že z dňa na deň sa zlikvidovali náš výkve, či v poľnohospodárstve, či v živnostníctve a v ďalších oblastiach v 48. a majetok prešiel na štát. Prešlo vlastníctvo na štát, to si uvedomte. Prešlo vlastníctvo na štát a štát v 91. roku, som rád, že to bolo ešte za Federácie Československej, povedal, že pardon, musíme to odškodniť a dal zákon 229 z roku 91 o pôde, reštitučný zákon. Mnohí si ho vysvetľovali tak, že automaticky, pokiaľ si nárok uplatnia a sú vlastníky, môžu vstúpiť do držby. Není to pravda, k tomu sa vyjadrím až nakoniec. Prv musíte mať vlastníctvo, tak môžete požiadať o užívacie právo. Poďme teda k Javorine, pretože máme na stole Javorinu a tu sa hovorí, že ideme ju riešiť, respektíve tú identifikáciu nejakým spôsobom, ktorá nám tu 25 rokov chýbala, nejakým spôsobom cez zjednodušený register pôvodného stavu. Takže, na začiatku poďme na to, aby sme boli v obraze, či reštitúcia sa vzťahuje alebo nevzťahuje na vojenský obvod Javorina, ktorý má zhruba 37 tisíc hektárov a týka sa 25 obcí, ktoré boli samozrejme že zlikvidované k 1.1.1953. Tieto obce boli zlikvidované zákonom 169 z roku 49 a teraz si dovolím citovať priamo z neho, lebo tu je ten kameň úrazu, na ktorý by som chcel v budúcnosti upozorniť. Oddiel 3, paragraf 8 zákona 169 z roku 49. Dňom, ktorý paragraf 8 odstavec 1. Dňom, ktorý určí vyhláškou v úradnom liste Krajský národný výbor, potom, kedy boli podrobné vytýčenie hranice obvodu,
prechádzajú do obvodu vojenskej správy nehnuteľnosti a práva na vody na území obvodu, ktoré náležia štátu, čítajúc do toho majetok, ktorý štát nadobudol konfiškáciou, znárodnením alebo podľa predpisov usporiadaní súkromného vlastníctva k pôde. Odstavec 3. Všetky práva tretích osôb na nehnuteľnosti a vody na území obvodu zanikajú dňom určením podľa odseku 1, a teraz zvýrazňujem, bez rozdielu, či sú zapísané vo verejných knihách, alebo nie sú. Ešte raz, či sú, alebo nie sú vo verejných knihách zapísané. To znamená, čo to znamená v praxi? 31 tisíc hektárov má jeden list vlastníctva. LV štát. List vlastníctva štát. Obyčajnou rečou povedané ľudskou. List vlastníctva štát. Nič viacej, nič menej. Takto boli koncom 40. rokov a 50. rokov poštátnené, skonfiškované, znárodnené a vyvlastnené 100 tisíce hektárov miliónov našim ľudí a týmto to vlastníctvo prepadlo na štát. Je to aj tento prípad, to znamená, hovoríme o zákone 149 z roku 49. Bez toho, či to tam bolo alebo nebolo v tej pozemnoknižnej vložke alebo inej verejnej listine zapísané. Opakujem ešte raz, či bolo alebo nebolo. Citujem tento zákon. Nič viacej, nič menej. Keď si ctíme demokraciu a hovoríme, že sme nejaký právny štát, tak myslím si, že mali by sme dôsledne uplatňovať aj zákony, ktoré tu máme predložené a ktorí boli možno že 60-ročnou históriou písané. A štát tu si bol vedomý, aké majetky na tomto území sa nachádzajú, pretože tu spomína, jak som už čítal, spomína tu aj konfiškáciu, aj znárodnenie. To znamená, niektorí vlastníci to mali dvakrát. Boli skonfiškovaní a ešte im to Javorina poštátnila v 53. To znamená dvojnásobná reštitúcia. Musím ale povedať, že na mojej strane, chvála Bohu, že to bolo novela tohto zákona, respektíve vojenský priestor Javorina mohol byť reštituovaný už v prvom reštitučnom titule, to znamená v zákone 229 bez jeho novely v roku 2003, ktorá bola. A to z toho titulu, že v paragrafe 6 odstavec 1 na vydanie nehnuteľnosti mohli byť titulom reštitučným aj prevod na štát spoločne užívaných singulárnych lesov a lesných družstiev, pokiaľ členmi boli aj fyzické osoby. To znamená, že aj tu si mohli tieto pozemkové spoločenstva ubariaty alebo iné zoskupenia uplatiť nárok podľa pôvodného zákona z 24. júna 1991. Nič viacej, nič menej. Mohli si uplatiť nárok do konca roku 1992 fyzické osoby a právnické do roku 1993. S tým, že identifikáciu právnické osoby mohli priniesť na pozemkový úrad vtedy okresný do roku 1995, vážení. Keď to nepriniesli, nároky boli zamietnuté. Ešte raz hovorím, boli zamietnuté. To, že sa všetko nedalo vydať, samozrejme zohľadňoval ďalší paragraf v tom zákone 229 o pôde, ktorý hovoril, aké sú tam prekážky. Jedno z nich samozrejme bolo aj na tú obranu štátu, keď to bolo určené. Vojenský priestor Javorina samozrejme bol na obranu štátu určený, takže nebol tam o čom debatovať. Ale dával tam možnosť, že pokiaľ sa vracia vlastníkovi tento pozemok, tak je na jeho vôli, keď je obmedzený tým vojenským priestorom, či si vyberie tento istý pozemok v tom vojenskom priestore, alebo si bude pýtať náhradu od štátu v inom priestore, štátny pozemok iný. Pán minister, pravidlá hry boli nastavené 24. júna 1991. 24. júna 1991. Nič viacej, nič menej. Momentálne nie sme ani v prvej minúte zápasu, ale sme v predposlednej minúte zápasu a to jedno, aké šport by sme hrali. Ja nerád mením pravidlá hry počas zápasu a to ešte neviem, nechcem povedať, že pred koncom hry. Desiatky a stovky urbariátov mali takýto istý prípad, kde im zo zákona prepadal majetok, teraz nie na štát, ale na jednotné rolnícke družstva napríklad. A budem citovať zákon 81 z roku 49 o úprave právnych pomerov pasienkového majetku bývalých urbárníkov, komposesorátov a podobných právnych útvarov, kde pokiaľ tieto vznikli podľa článku 10 z roku 1913, tak pokiaľ vzniklo družstvo do 1.10.1959 v danej obci, tak celý ich majetok týkajúci sa pasienkov a lúk prechádzal na družstvo zo zákona.
prechádzal na družstvo zo zákona, či sa to páči alebo nepáči. Či to bolo v pozemnom knižnej vložke zapísané, alebo nebolo. Takto sú aj ďalšie reštitučné tituly. To znamená, že sú tu zákony, ktoré hovorili, či je, alebo není zápis urobený, je to na štáte, je to na družstve, je to na tej právnickej osobe, ktorá ni, alebo fyzickej právnickej osobe, ktorá nemá nič spoločné s tým pôvodným vlastníkom. Na to chcem upozorniť, že pokiaľ sme riešili v iných prípadoch takto, že to družstvo, tam prakticky si ten majetok napríklad zapísalo a sa nikoho nepýtalo, či si uplatnil alebo neuplatnil, tak chcem veriť, že aj tu budeme to riešiť takto, že keď si uplatnil, tak áno, keď si neuplatnil, tak nie. Dobre, poďme ďalej. Takže aký je vlastne, aký je zloženie tohto majetku, ktorý predstavuje 31 768 hektárov v vojenskom priestore Javorina? Cirkev tam má zhruba 0,5%, nejakých 159 hektárov. Vyzerá, že cirkevný majetok nepredstavuje nejakú veľkú plochu a bol samozrejme riešený zákonmi o reštitúcii cirkevného majetku. Fyzické osoby tam majú 13 494 hektárov, to znamená 42%. Konfiškát, to znamená, sú tiež fyzické osoby, ale tí veľkostatkári, ako sa hovoria, nepriateľia národa, mali 3880 hektárov, to znamená nejaký 12% z výmery. Obce mali 5880, nejaký 18%. Obce samozrejme, reštitúcia sa na obce nevzťahovala, tam išli podľa zákona o obecnom zadení, tam mohli delimitáciou to prejsť zo štátu, dobre, tam to beriem, že obecné by mali z toho vypadnúť, takže od tých 5800 hektárov menej. Čo týka reštitúcie a spolky, to sú tie naše urbariáty a kadejaké iné, 8328, to znamená 26%. Keď si takto pozrieme, tak viac menej nejakých možno 80% malo možnosť uplatniť si reštitúciu na tento majetok, ktorý samozrejme zo zákona bol. Vojenský obvod Javorina, myslím si, že má dobrých ľudí, ktorí chcú sa k svojmu majetku priznať a preto bolo asi vyvolaný ten tlak v roku 2003, kde vyslovene, že donútili, ja tvrdím takto, donútili parlament v dobrej viere teda, aby sme to vlastníctvo prinavratili a ja to kvitujem, že tak sa im to podarilo, aby bol zákon 229/91 zákona, teda zbierky zákona pozmenený. Zmenený bol tak, že bolo pridané ďalšie písmeno, ktoré hovorí o tom, že aj vo vojenskom priestore Javorina si ľudia môžu uplatniť reštitučný nárok a lehota im bola predĺžená, opakujem ešte raz, predĺžená v roku 2003, v júli, im bola predĺžená až do konca roku 2004, aby sme boli v obraze. To znamená, jeden termín mali do konca roku fyzické osoby 92, právnické 93, a druhý termín mali en bloc všetky aj fyzické aj právnické osoby do koncu roku 2004. Uplatniť si na pozemkovom úrade. Nič viacej, nič menej. Ako to vyzerá s uplatnenými nárokmi? Podľa všetkého bolo tam uplatnených okolo 4000 nárokov, z toho 3000 k dňu tejto novely zákona vraj už bolo poriešených. V čom je problém? A myslím si, že pán minister, dobre, ste ho vy, respektíve vaši poradci, ktorí tam bali, ste ho vystihli, že viac menej problém bol s tou identifikáciou. Ja som to už aj v prvom čítaní hovoril, že viac menej chýba nám tu identifikácia toho majetku, aby mohol ten úradník na pozemkom úrade správne rozhodnúť. Robíme, v tejto novele robíme tzv. Zjednodušený register pôvodného stavu. Čo to vlastne je? Ako píšete, veľmi perfektne píšete v dôvodovej správe, som rád, pán minister, že ste to takto tam spomenuli, že prakticky tento register vlastne nahrádza identifikáciu. Nebude schvaľovaný, bude iba potvrdzovaný. To znamená, budeme sa vrácať do roku pred rok 1950, keď to bolo znárodnené, pretože máme problém určiť, ktorý vlastník má ten majetok dostať, ktorý nemá a kde ho má dostať, aká je tam grafika. To je najväčší problém pri vojenskom priestore Javorina. Bol ten vojenský katastr, ktorý dodal do jednej veľkej parcely a dávali tam rôzne podiely a viac menej z vášho vlastníctva sa stal podiel. To znamená, ja to nepochopím, ale dobre, bolo tak robené, že keď ste bol mal vlastník jedného pozemku a dali vám to dokopy, tak máte iba jeden podiel, jednu destotinu. To znamená, to je u mňa nonsens. Ale pýtam sa, ako je to možné, že sme to neriešili už vtedy, keď sme teda dali zapísať tých 3000 rozhodnutí a akým spôsobom sa viac menej vyvozovali nejaké dôsledky, kto to mal, kto to nemal zapísať, alebo kto to mal vylustrovať. Nikdy není neskoro, takže som rád, že to tu máme. A pán minister tu
píše v dôvodovej správe aj jednu vetu. Pri nehnuteľnostiach alebo vlastníckych podielov, na ktoré nebol uplatnený reštitučný nárok, bude mať štát právnu istotu do budúcnosti s nakladaním s týmito nehnuteľnosťami. To znamená, priznávame, že samozrejme budú aj pozemky, na ktoré reštitučný nárok nebol uplatnený a štát tam zostane vlastníkom. To znamená, znovu potvrdzujeme tú reštitučnú filozofiu, že nie celý majetok bude vrátený en bloc, ale iba tí, čo si uplatnili reštitučný nárok, im bude vrátený nič viacej, nič menej. Ďalej píšete, že keby sme takýto register schvaľovali, tak prakticky by sme tam nadobudli to bez právneho titulu. Títo ľudia, keby sme ho takto akože dali, takže samozrejme aj to beriem, je to super, lebo nemôžeme predsa urobiť reštitúciu nereštitúciou, takže pravidlá hry musíme si nejakým spôsobom vážiť. Na záver, v dôvodovej správe sa píše, že v registri sa berie grafická časť tohto operátu a k nemu sa vyznačia vlastníci, ktorým boli pozemky zoštátnené. Na základe vydaných reštitučných rozhodnutí sa v katastri vyznačí ako vlastník oprávnená osoba, ktorá návrh na vydanie nehnuteľnosti uplatnila. To znamená tá, ktorá si uplatnila reštitučný nárok. Stále hovoríme o tom, že je uplatnený reštitučný nárok a máme vyriešiť určitú kopu nárokov, nič viacej, nič menej. Máme problémy ich vyriešiť, preto dávame zjednodušený register, aby sme vedeli, akého tam majú vlastníka, aký má tvar pozemku, akú má výmeru a to na pozemnom knižný stav budeme revidovať. Ale tento register, hovorím, slúži ako identifikácia ku vydávaným rozhodnutiam a prehodnocovaniu už vydaných 3000 rozhodnutí reštitučných pracovníkmi pozemkových úradov. Samozrejme, že dohody, ktoré tam bolo tiež potrebné uzavrieť medzi oprávnenou a povinnou osobou, sa budú tiež prehodnocovať, lebo aj tam sa to muselo nejakým spôsobom schvaľovať a k tomu sa vyjadrovať. Takže, pán minister, potáde je to všetko v poriadku, je to všetko super, pretože ideme riešiť iba tých, ktorí sú akože uplatnení a nič viacej, nič menej nechceme im brať ani im robiť nejaké veľké buliky. To, že vojenský obvod bol zrušený k 1.1.2011 pánom Galkom, ktorému to už nikto nevezme ako minister obrany. Čo sa vlastne zmenilo v rámci tohto režimu? Zmenilo sa iba to, že ten reštituent, ktorý si uplatil reštitučný nárok, ten pozemok bude mať, keď bude chcieť, vrátený v tom vojenskom priestore. Už ho nemôžeme dávať inde. V tom vojenskom priestore bude, lebo to už neslúži na obranu štátu. To sa iba zmenilo tým, že bol zrušený vojenský priestor. To, že sa vojenský priestor zrušil, neznamená, že sme vrátili vlastníctvo ani užívacie právo. To dúfam, že každý chápe. To sa ešte musí dokončiť. Takže áno, je to krok vpred, že už ľudia nebudú musieť zo štátu brať ďalšie pozemky, ale budú v tom vojenskom priestore Javorina, nakoľko je tam už na obranu štátu ten účel zrušený, budú tam môcť dostať ten majetok, keď reštitučne bude uspokojený, teda a vyriešený a bol uplatený nárok. Opakujem znovu, mohli sa uplatniť do roku 2004. Keď niekto povie, a to musí byť otvorené, lebo ja nie som populista, aby som teraz hlásal ľuďom bludy, lebo mám rád čistú hru a zákon je iba jeden, že sa o tom nevedel dozvedieť v roku 2004, tak keď to povedal, že to mal do roku 92, poviem áno. Boli sme ešte po ťažkom socializme, bali sme sa predsedov dústev, bali sme sa štátnych lesov, ktoré prakticky vtedy gazdovali, a mal som tu čas byť na takýchto jednaniach, kde som ľuďom presvedčoval, že môžete si dať tú pôdu, ale aj lesové poľnohospodárske družstvo, ale ľudia sa báli. V 91. 2. sa báli ľudia brať, pretože to boli veľké kolosy družstevné a lesnícke. A vtedy ľudia neverili vlastným očiam, že môžu prísť k svojmu majetku naspäť. Aj v roku 2004, vážení, to sme už 13 rokov potom, tam už bola trošku, myslím, že demokracia trošku na vyspelejšej úrovni a ľudia už vedeli, že čo sa tam deje. A vojenský priestor Javorina bol stále omieľaný. Stále sa hovorilo, že sa nerieši, nie sú identifikáciu, nie sú dohody, stále boli bombardovaní, tak preto myslím si, že v roku 2004, ten rok a pol, čo bol na to, myslím, že bola dostatočná lehota, aby si ľudia uplatnili reštitučný nárok na pozemkovom úrade. Ale čo sa stalo? Vyzerá, že dostávame sa do toho kameňu úrazu, ktorý ja hovorím, že je v tomto zákone a pán minister sa... Vás pýtam, prečo to nebolo aj v dôvodovej správe zdôvodnené, že ideme prakticky uznávať aj listy vlastníctva, ktoré s reštitúciou nemajú nič spoločné a boli vydané, či už notárom inou verejnou nejakou správou štátnou a ľudia v dobrej viere, ako sa tu dôvodilo,
dobrej viere, že nemusia sú bratia sestry na rok, majú list vlastníctva. Ja sa pýtam, tá dobromyselnosť a dobrá viera sa prejavovala ako? Že sme do vojenského priestoru mohli chodiť na huby v socializme? Že sme do vojenského priestoru mohli chodiť na piknik? Že sme do vojenského priestoru, kde aj majetok mohli robiť svoju chatu, si tam stavať? Veď sa každý vedel, že to bolo poštátnené. A to nebolo poštátnené 30 rôznymi titulmi. Iba jedným zákonom. Zákonom 169 z roku 49, kde bol založený jeden list vlastníctva na štát. Nič viacej, nič menej. To znamená, aj tie 37 000 hektárov, o ktoré sa jedná, štát rátal s tým, že časť tohto pozemku ostane stále na ňom. To je aj v dôvodovej správe uvedené. Aby sme mali jasne, transparentne ukázané, že tento majetok ostáva na štáte a iný je reštituovaný. Tak pán minister, potom ma veľmi zarazilo, keď som sa vás menej dočítal v tom paragrafe 29c, kde hovoríme, že pokiaľ, pardon, bolo to 28a, ak osoba predloží okresnému úradu na úseku pozemkovom právoplatné rozhodnutie súd alebo iného orgánu pred 1. aprílom 2015, že bude takisto posudzovaný, akože vrátený majetok alebo nevrátený. Moja otázka znie, v akom režime? V akom režime je toto? Veď to predsa nie je. My tam nemáme otvorenú rojebku. Register budovej revizie práv bol v tom zvyšnom katastrálnom území, ktorý nespadal do vojenského priestoru v tých daných 25 katastrálnych územiach. Tam prebiehla rojebka. Tu robíme iba identifikáciu cez zjednodušený register pôvodného stavu. To znamená, že my tu nie sme v tom režime, to aj tam citujete, že sa nepoužijú všetky odstavce, ktoré idú ku tej klasickému rojepu. To znamená, že ideme tam v celkom inom režime. Ten režim slúži iba grafika, aby sme vedeli, koho tam máme a v akom je to grafickom rozpoložení tá jeho parcela pri reštitučnom konaní, ktorý je podkladom pre rozhodnutie pozemkového úradu. A my tu teraz prakticky píšeme, že keď nám niekto takéto predloží, tá pozemkový úrad má rozhodnúť, ja sa pýtam, v akom režime. V reštitučnom alebo v rojebkárskom, ktorý sme vôbec nezačali? Na tej časti územia, ktorá je vo vojenskom priestore. Tam sme nezačali klasický rojeb, ako sa uvádza v plnom zmysle slova. To je predsa vec katastra, aby sa s týmito nájdozami spredali. My nie sme evidenčný orgán listovlastníctva pozemkový odbor, ktorý funguje teraz odbory pozemkový na okresných úradoch. Takže, pán minister, toto mne sa zdá, že ja to vôbec nie je spomenuté v dôvodovej správe vašej. Sa pýtam, prečo? Prečo ste to nespomenuli? Tam je krásne napísané, že ideme riešiť reštitúciu, som sa veľmi tomu potešil. Áno, treba to vyriešiť konečne už. A budem veľmi rád, keď počas vášho volebného obdobia urobíte čiarku, že je to vybavené. Keď nie, budem sa snažiť, keď tu ešte budem, alebo niekto z našich obyčajných, aby sme to potiahli v ďalšom volebnom období do maximálneho vyriešenia. Nie iba vojenského priestoru, ja hovorím, všetkých reštitúcií, ktoré sú na Slovensku. Lebo to dlhujeme našim občanom, ktorí si v našom štáte myslia, že demokracia ich poriešia, žiaľ ich neriešime tak, ako by si to predstavovali. Takže, pán minister, toto ma tu veľmi zaskočilo. A neviem si predstaviť, akým spôsobom, aký režim to vlastne bude. Titul na dobudnutie, alebo v reštitučnom konaní to nebolo uplatnené. Rojeb nevedieme. A my ideme hovoriť, že to priznáme, ale niekto iný. Je to vec katastra, alebo súdov. Neho súdy rozhodnú, ako to tam je. A nemôžeme to my tamto. Vysvetlite mi to, lebo tomu vôbec nerozumiem. A začíname to takto nejako prehadzovať jedno cez druhé. Ja viem, že populisticky to dobre znie. Ideme vrátiť celý majetok a všetko, kde, čo, jak máte. Ale hovorím, tá dobromyselnosť tu nebola prejavená, však každý videl, to bolo poštátnené. Tam bol jeden list vlastníctva. A už vtedy, v tom roku 49, oni pochopili, že asi všetky pozemnoknižné vložky nebudú zapísané a preto hovorili, že či je alebo není to úredný listina zapísané, prepadá na štát. Takže tu nemáme o čom polemizovať, vážne, je to na štáte. Je to na štáte a keď to notár si neuvedomil, alebo správa katastra, keď vydávajú podvojené vlastníctva, je to ich na ťarchu. Keď sa pozemku to nemôže riešiť, keď nemá tam otvorenú rojebku ani pozemkové úpravy, máme iba zjednodušený register pre identifikáciu k reštitučnému titulu a my tam ideme riešiť toto. Toto vôbec nechápem, nech mi právnici vysvetlia, ako je toto možné, lebo ja tomu nechápem a riešil som reštitúcie aj odvolacie veci a toto sme v živote takéto veci neriešili. Bolo to vec súdu a správy katastra, nie pozemkového úradu. Aj odvolací orgán v prípade reštitučného rozhodnutia je krajský súd. Je krajský súd, pokiaľ to nie je dohoda a neschváluje sa dohoda. Vtedy je, by bol teda teraz ten odvolací orgán opravných prostriedkov na okresnom úrade, by to bolo v sídle kraja, keď je dohoda, ale pokiaľ je to rozhodnutie, tak je krajský súd.
A tento súd buď povie, že áno, alebo nie a vráti naspäť na pozemkový odbor. Aby znovu ten s konečnou platnosťou potvrdil reštitúciu alebo nepotvrdil, ju zamietol. Takže vážení, toto sa mi tu vôbec nepáči, si takto, nechcem povedať, že pofiderne, ale žiaľ, nejasne do toho vložili a ľudia momentálne teraz v dobe nádejí, dokonca do 15. marca si to môžu ešte kadejako ísť, do 31. marca dokonca, ísť a nejakým spôsobom si tieto listy vlastníctva pozakladať bez reštitúcie. Ja sa pýtam, ako hájime štátny majetok? Veď ten štát, to sme tu aj my. To je predsa ministerstvo obrany, to je Slovenská republika. Veď tisíce ľudí sme zamietli v iných konaniach. Zamietli sme. Aj v ROEP to bolo normálne zamietnuté odchod, nemáš nárok, neuplatil si nárok reštitučný. Takže vážení, nerobme z toho zákona na konci hry, ktorá sa tu vedie v rámci reštitúcií, celkom nejaký trhací kalendár, ktorý nemá nič spoločné s statočným vykonovaním tohto zákona, ktorý v mnohých prípadoch 10 000 hektárov neboli vrátené ľuďom, lebo si neuplatil reštitučný nárok. A to nie sú iba rúbari, a to sú aj fyzické osoby. Takže vážení, bol by som veľmi rád, keby sme toto z toho samozrejme, že vypustil máme pozmeňujúci návrh, ktorý som tu dával, teda prečítam na konci, ale ešte, pán minister, by som vám chcel jednu vec pripomenúť a síce, že som rád, že sme prijali aj s vašim teda nejakým súhlasom na našom výbore určité pozmeňujúce návrhy, ktoré tvrdím, že skvalitňujú tento akože režim, ktorý tam bol. Som rád, že máme tam aj titul, ktorý tak bol nenapadne vsunutý, aby mohli predávať sa poľnohospodárske lesné pozemky, takže bol z zákona o vojenských obvodoch u súčasného 380 jednotky vypustený tento paragraf, aby nedochádzalo k ďalším nejakým, nechcem povedať, že pofiderným nákupom, ale áno, pofiderným nákupom a predajom tejto pôdy. Mám ešte jednu vec a síce to by som sa chcel jej trošku tak povenovať, možno, že trošku dlhšie a síce užívacie právo. Ako som sa dozvedel, vo vojenskom priestore Javorina boli už aj užívacie práva vrátené. Ako sme ich vrátili, to by som teda chcel, možno, že si teda na to asi pôjdem pozrieť, ako sa to vlastne bolo vracané. Podľa mojich informácií boli vrátené cudzie urbariáte cudzím urbariátom a neboli to tí istí, ktorí by to mali mať, alebo ktorí to tam mali. A ja sa pýtam, akým, lebo takto, aby sme boli v obraze. Pri tomto vojenskom priestore sa jedná o poľnohospodársku pôdu a lesnú pôdu. Pri poľnohospodárskej pôdy náhradné užívanie mohlo byť. Pri lesnej pôde je to dosť problematické. Náhradné užívanie pri lesnej pôde sa skoro, by som povedal, 99% vylúčovalo, pretože lesná pôda to je o tom strome, ktorý tam je, alebo tam není. A rastie to 100 rokov. Poľnohospodárska pôda predsa má ten režim trošku iný, tak preto tam ten paragraf 15 v zákone 330 o pozemkových úpravách bol do roku 2008, kde sme mohli náhradné pozemky pri poľnohospodárskej pôde vyčleňovať. Pri tej pôde sme išli vyslovene na vlastníckú hranicu, vlastné lesy, či fyzické alebo právnické osôb, pretože les prakticky to je hodnota majetku s tým stromom. No a teraz si neviem predstaviť, ako mohli byť vydané užívacie práva na cudzí majetok vo vojenskom priestore Javorina, ako nie na vlastný majetok. Aj keď už aj boli, tak je tu vlastne exemplárny dôvod na to, aby sme v tomto vojenskom priestore začali pozemkové úpravy. Aby sme začali pozemkové úpravy, pretože došlo k takému, by som povedal, takej zmene vlastníckych a užívacích vzťahov, ktoré dávajú dôvod na pozemkové úpravy. Nariadené pozemkové úpravy, nepovolené. Nariadené pozemkové úpravy zo štátu. Takže, pán minister, chcel by som teda upriamiť vašu pozornosť, že pokiaľ budeme, a hovorili sme, že tie pozemkové úpravy chceme riešiť do budúcna, lebo má to nejakú hlavu a petu, ako to naše vlastníctvo spredať v rámci nejakých tých ucelených celkov, ktoré sú obrovania schopné, tak chcel by som vás poprosiť, aby sme sa zamerali aj na tieto oblasti a či by sme tam neuvažovali v najbližších rokoch, pokiaľ by sme tú reštitúciu dokončili aj o pozemkových úpravách v týchto katastrálnych územiach predstavujúci vojenské obvody Javorina, pretože tam, ako som si mal možnosť vypočuť z úst ľudí aj na mítingoch a protestoch, je to užívacie vlastnícke právo veľmi takto cez sa poprekladané a nikto nevie prakticky, kde má, čo má, ako má. Tak držím palce, že na pozemkové úpravy z európskych fondov prídu peniaze a mali byť v nejakom väčšom objeme, ako som povedal na výbore, zatiaľ je tam 1,5 milióna, je svedie 2,1 milióny
eur, 21 milióna eur v roku 2017. Pýtam sa, či to je konečná cifra, alebo či to bude viacej, ale dávam do pozornosti, aby keď sa budú nejakým spôsobom navrhovať oblasti, kde by to malo ísť, tak doporučujem aj vojenského Javorina, aby sme tým ľuďom aj týmto spôsobom ukázali, že keď sme nám to takto, akože doslova, že znetvorili to vlastníctvo, teraz nám to pri pozemkových úpravách dáme tak, aby to ďalšia generácia nemala s tým veľký problém a mohla pokračovať v normálnych vzťahoch, ktoré hovoria o normálnom režime svojho majetku. Vybavených v Javorine je momentálne nejaký 71% a aj tie sa budú prehodnocovať. Celkové ide o 38 tisíc parciel plus minus, s tým, že jedna parciela bude stať asi 20 eur, aby ste občania aj to vedeli. Rozpočet na to 800 tisíc, 500 tisíc z toho roku, 300 tisíc na budúci rok, s tým, že ide to z účtu Slovenského pozemkového fondu, respektíve z jeho, pre rozdelenie jeho zisku. Takže po tejto stránke myslím, že je to v tom istom rezorte z tých istých peňazí, kde sa vyrobilo, dávajú sa tam, kde chýbajú. Takže myslím, že je to akože vykryté. Dovoľte, aby som prečítal môj pozmeňujúci návrh k tomuto vládnemu návrhu zákona. Vládny návrh, ktorým sa menia doplne zákon číslo 180/1995 zbierky zákonov o niektorých opatreniach na uspravenie vlastníctva k pozemkom v znení neskôrších predpisov a ktorým sa mení zákon číslo 281/1997 zbierky zákonov o vojenských obvodoch a zákon, ktorým sa mení zákon Národnej rady Slovenskej republiky číslo 222/1996 zbierky zákonov organizácii miestnej štátnej správy a o zmene doplnení niektorých zákonov z nej neskôrších predpisov, z nej neskôrších predpisov sa mení takto. Poprvé, v článku 1, bode 14, paragraf 28a sa vypúšťajú odseky 2 až 4. Odsek 5 sa označuje ako odsek 2. Odvodnenie. Pozemky nachádzajúce sa na území bývalých vojenských obvodov mohli byť pôvodným vlastníkom vrátené na základe reštitučného konania, o ktorom rozhodoval príslušný obvodný pozemkový úrad. Rozhodnutia súdov či iných štátnych orgánov sa nepovažujú za smerodajné. V prípade bývalého vojenského obvodu Javorina sa však zavádza bezprecedentná výnimka. Sme toho názoru, že ak tomu, ktorému pozemku nebol uplatnený reštitučný nárok a neprebehlo reštitučné konanie, nemožno ho nahradiť rozhodnutiami súdov alebo iných štátnych orgánov, osobitne tých, ktoré boli vydané v období rokov 1953 až 89. V snahe zmiernenia následkov niektorých majetkových krív, ku ktorým došlo voči vlastníkom poľnohospodárskeho lesného majetku v období rokov 1948 až 1989, bol prijatý zákon číslo 229/91 zbierky úprav vlastníckych vzťahov k pôde a inému poľnohospodárskemu majetku. V zmysle ustanovenia paragrafu 6 odstavec 1 písmeno V zákona 229/1991 zbierky je oprávnenou osobou na vydanie nehnuteľnosti aj tá osoba, ktorá je nehnuteľnosť prešla na štát podľa paragrafu 8 zákona číslo 169/49 zbierky o vojenských obvodov, ak sa nachádza na území vojenského obvodu Javorina. Inými osobami, ktorým bol pozemok zoštátnený pre odbor vojenskej správy a ktorý sa nachádza v bývalom vojenskom obvode Javorina, si svoj nárok mohli uplatniť na základe zákona 229/91 zbierky. O ustanovení paragrafu 9 odstavec 1 a paragrafu 9 odstavec 8 zákona 229/91 zbierky vyplýva z ustanovení, že na konanie a rozhodovanie o navrátení nehnuteľnosti, teda aj pozemkov, zostatí na základe tohto zákona 169/49 o vojenských obvodov a zároveň sa nachádzajúci na území bývalého vojenského priestoru Javorina bol príslušný okresný úrad Kežmarok, príslušný obvod pozemkový. Súčasné znenie vládnej novely s ponechaním odsekov 2 a 4 v paragrafe 28a sa tak v zmysle vyššie uvedenej skutočnosti môže javiť ako rozporuplné so zákonom 229, respektíve súčasné znenie vládnej novely vyvoláva dôvodovú obavu z možného zlegalizovania konania, ktoré v minulosti obišlo zákon 229/1991 zbierky. Po druhé, v článku 1 bod 15 paragrafe 29c odsek 5 prvej vety sa vypúšťa bodkočiarka a časť vety za bodkočiarkou. Odvodnenie. V praxi sa neraz ukazuje, že pozemok vedený v kadastre nehnuteľnosti ako zastavaný už zastavaným nie je, pričom zmena účelu nebola kadastrálnemu úradu respektíve okresnému úradu na úseku katastra nahlásená. Možno konštatovať, že opomenutie danej povinnosti bolo v minulosti bežné práve vo vzťahu k pozemkom využívaným na vojenské účely. Poznámka by mala byť vymazaná vždy až vtedy na základe potvrdenia okresného úradu na úseku pozemkovom. Navyše pozemky funkčne späť so zastavanými pozemkami nie sú definované v právnych predpisoch. Môže ísť o pozemky, ktoré priamo súvisia so zastavanými pozemkami, ale aj o pozemky, ktoré tvoria s ostatnými pozemkami ucelený celok. Pozmeňujúci návrh v tomto smere čiastočne zohľadňuje spoločnú správu k predloženému vládnemu návrhu zákona. Toľko môj pozmeňujúci návrh k tomu druhému bodu, ktorému myslím, že som sa vyjadril dosť podrobne, k druhému. Myslím, že dával to pán kolega Žolčimon, takže viac menej to iba rozširujem, pretože zastavané
plochy môžu byť v vojenskom priestore definované také, ktoré napríklad sú tam nejaké panely, aj to zastávaná plocha, tie panely mohli byť zobraté. Zmena kultúry samozrejme nebola nejakým spôsobom prevedená z tejto plochy na inú a viac menej sa môže potom stať, že pri vydávaní reštitučného nároku zastávaná plocha, pokiaľ nesúvisí s poľnohospodárskou lesnou činnosťou, nemôže byť vydaná, aj keď tam nejaká stavba stojí. Tam môže byť pozemok iba vtedy, ak súvisí s poľnohospodárskou lesnou činnosťou, takže preto by som tam bol rád, keby to bolo až po reštitučnom, teda vysporiadaní a potvrdení pozemkového odboru, aby sa s týmito majetkami nakladalo. Takže dávam jeden pozmeňujúci návrh, pani kolegyňa, pani spravodajkyňa, aby ste ho mali. Zároveň by som chcel upovedomiť, že samozrejme chcem aj dať hlasovať o samostatne zo spoločnej správy bod 2, pretože tento bod vlastne sa rozširujem tento bod môjim bodom 2. A o mojich návrhoch mám tam dva body samostatne o každom. Jednom o tom, aby bolo jasné, že či sa má priznať aj vlastníctvo tým, ktoré v reštitúcii nebolo poriešené, a druhý tu, aby zastávané plochy neboli možnosť im nakladať, pokiaľ nebude rozhodnutie pozemkovým úradom a musí tam byť poznámka pri tomto registri. Takže, pán minister, myslím si, že vôľa je tu dobrá, aj nejaký ten podnet, respektíve ten návrh, ktorý je, hovorím o tých troch odsekoch, veľmi by som povedal, že nasledovania hodný, aby sa možno, že aj v iných, keď sa niečo také vysvetne, riešilo. Je iba na škodu veci, že sme na to prišli až teraz. To už neriešilo za bývalých ministrovaní iných ministrov. A myslím, že ten vojenský kataster bol tak urobený, ako bol urobený. A že za to niekto bral plat a neboli vyvodené dôsledky, tak na to myslím si, že by sa tiež niekto mal raz pozrieť, pretože to tiež o niečom svedčí. A myslím si, že mali by sme robiť zákony také, ktoré by zjednodušovali aj vracanie majetku. Ale vážení občania, musíte si uvedomiť, že tí, ktorí uplatnili si, tak tí budú riešení. No tí, ktorí si neuplatnili, neviem, či je tu vôľa, pokiaľ bude vôľa v parlamente medzi 150 poslancami, aby sme otvorili ďalší termín na uplatnenie reštitúcie, budem veľmi rád. Ja len budem rád, aby sa všetok majetok vrátil ľuďom. Ale momentálne aspoň po debate s poslancami takýto nejaký názor som nezaznamenal, že by sme mali otvárať tretí reštitučný nejaký titul týkajúci sa možnosti uplatnenia nároku na poštátnený majetok. Takže pokiaľ by tu bola voľa, kolegovia poslanci a poslanky, nebo by som veľmi rád, aby sme aj takto dali zadosť týmto vlastníkom, ktorí nemohli dostať svoj majetok naspäť, lebo si nestihli uplatniť a ostalo to na štáte. No ale pokiaľ voľa nebude, tak chcem, aby reštitučný zákon išiel v tých koľajach, aký bol nastavený, aby sme nehovorili, že jedný čihy, druhý hota. Pretože potom by som sa nemohol pozrieť reštitujentom, ktorý ja som riešil a bolo ich stovky, že som im zamietal ich nárok, lebo si neuplatnili, respektíve nesplňali podmienky. Takže keď všetkým, tak všetkým, a keď nikomu, tak nikomu. A zákon musí byť iba jednoznačný a nemôžeme v jednom tak a v druhom inak. Pán minister, takže držím palce a chcem veriť, že reštitúcia počas vášho volebného obdobia sa pohne ku ďalším, by som bol, percentám, ktoré budú napísané, že sme splnili ďalší nejakých 15-20% týchto reštitučných nárokov, a že budeme môcť sa ľuďom pozrieť do očí aj na mítingoch, aj po voľbách, aj pred voľbami, že sme niečo s týmito reštitúciami urobili. Takže držím vám v tom palce a dúfajme, že to nejako spolu zvládneme. Ďakujem pekne, že ste ma vypočuli. Na vystúpenie pána poslanca Fecka je jedna faktická, nech sa páči, Helena Mezenská. Ja len chcem krátko podporiť kolegu pána poslanca Fecka v tej jeho snahe, iniciatíve, ktorá má viesť k tomu, aby sa sprehľadnila situácia, čo sa týka prevodov pozemkov, pretože skutočnosť, aj reálna prax to potvrdzuje, aj za mnou prichádzajú občania z dotknutých vojenských obvodov, kde ma upozorňujú na veľkú neprehľadnosť, čo sa týka manipulácie a prevodov pozemkov, aj území, ktoré bezprostredne sa dotýkajú ich pozemkov, na ktoré si uplatnili reštitučné nároky. Naozaj sa pýtajú mnohí ľudia, na čo sme to všetko vykonávali, uplatňovali sme si reštitúcie, poplatili rôzne administratívne poplatky, niemalé, a napriek tomu, že preukázali, že sú pôvodnými vlastníkmi tejto pôdy, neregistrujú ani z úrovne obci, ani z úrovne štátu nejakú snahu, integrovanú, ucelenú snahu, ktorá by
aby viedla k zocaleniu ich pozemkov, prípadnému vysporiadaniu. Skutočne ten spoločenský podnet, tá objednávka zo strany ľudí tu je a je naozaj veľmi žiaduce, aby sa integrovali úsilie, iniciatívy, či už z úrovne obcí, samosprávy, ako aj štátu, ktoré povedú k tomu, aby mohli títo ľudia, ktorí si či už uplatnili reštitučné nároky, alebo majú na týchto dotknutých územiach svoje pozemky, aby ich mohli vedieť využiť. Naozaj upozorňujú na to, že dokonca aj niektorí, nebudem uvádzať, starostovia si pokúpili vlastne pozemky v týchto dotknutých územiach bez toho, aby obec o tom mala nejakú evidovanú oficiálnu informáciu, aby tak vlastne v rámci či už územného rozvoja obce alebo mesta vedeli tých ľudí usmerniť, že akým spôsobom môžu perspektívne uvažovať a využívať svoje pozemky. Ďakujem pekne. Nech sa páči, Martin Fecko. Ďakujem pekne, pani kolegyňa. Dobre, myslím si, že vystihla si to a si mi dala vnúkla ďalšiu myšlienku, čo sa týka týchto prevodov na rôznych starostov, alebo iných, teda nechcem uražať stav starostovský. A práve chcem veriť, že pán minister, keď urobí ten register a zistíme, že sú tam uplatnené reštitučné nároky týchto ľudí, ktoré môžeme teda prehodnocovať, a zákon 229 hovorí, že všetky úkony urobené na pozemku, ktorý uplatnená reštitúcia, po uplatnené reštitúcii sú neplatné, tak chcem veriť, že to bude dôsledne aj ten úradník príslušný konať a porušiť listy vlastníctva, ktoré boli možno že aj takýmto spôsobom založené a reštitúcia im tam nebola teda priznaná. Takže dúfam, že takto sa bude postupovať, keď už robíme ten identifikačný register zjednodušený pôvodného stavu. Ďakujem pekne. Ďalším rečníkom prihlásený písomne do rozpravy je Žolt Šimon, nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážený pán predsedajúci, vážený pán minister, pani spravodajkyňa, kolegyne, kolegovia. V prvom rade, asi nie často z mojich úst je počuť, že sa poďakujem pánovi ministrovi, že nejaký zákon sem doniesol. Ale musím povedať, že po apríli minulého roku alebo konca marca, keď pán minister doniesol tento zákon prvýkrát a bola tu búrlivá diskusia, tak musím povedať, že veci sa posunuli asi tým správnym smerom. A je treba povedať, že a považujem to za potrebné povedať, že dvakrát som bol ministrom a riešil som vojenský obvod Javorina, ale ani raz mi nikto v skutočnosti z mojich zamestnancov nepovedal, čo všetko napáchali tým, že za Mečiarovej vlády vytvorili tzv. Vojenský katastrálny úrad. Pristupovali sme k riešeniu reštitúcií presne takisto ako na ostatnom území a ukázalo sa, že aj v čase platenia ústavy, novej ústavy Slovenskej republiky niektorí, nechcem sa nikoho dotknúť, s vymitým mozgom v zelených oblekoch dokázali vytvoriť precedens. V 97. je treba povedať, že tento stav sa vytvoril preto, lebo niekto v roku 1997-98 zoštátnil majetok občanov. V čase, keď už nikto v tejto krajine nepredpokladal takéto hulvácké, tvrdé zoštátnenie. Dovoľte, aby som sa poďakoval aj kolegom aj vo výbore, aj pánovi ministrovi, pretože tá diskusia bola búrlivá, ale ja som presvedčený, že je plodná. Tie zmeny, ktoré sa prejavili a sú premietnuté do spoločnej správy za celý klub strany Mosty, môžem povedať, že my ich podporíme, pretože keď chceme vrátiť ľuďom majetok, tak v každom prípade by sme ho mali vrátiť, ale mali by sme zabrániť tomu, že pokiaľ tento proces prebieha, aby ten majetok ich náhodou nebol predaný. Alebo neboli ich budúce práva nejakým spôsobom obmedzené. Preto v spoločnej správe body, ktoré sa týkajú toho, že ministerstvo obrany na danom území nemôže predávať poľnohospodársku, lesnú a ostatnú pôdu, za túto podmienku zahlasovala Národná rada absolútnou väčšinou v 1. apríla minulého roku, tak tá zostane naďalej platná. Medzičasom, po tom, čo som navštívil vojenský obvod, teda bývalý vojenský obvod Javorina a dostal som informáciu od vlastníkov,
je treba povedať, že v roku 2014 bol v katastri nehnuteľnosti vyznačený na liste vlastníctva na okrese Kežmarok, obce Tvarožná, Ruskinovce, katastrálne územie Ruskinovce, bol vyznačený v liste vlastníctva predaj nehnuteľností zo strany ministerstva obrany, kde ministerstvo obrany predalo parcelu 141, ktorá je komunikáciou. Pre názornosť, dovolte, aby som vám to znázornil, jedná sa o túto komunikáciu. V celkovej rozlohe 1,5 hektára. Nový vlastník, nechcem ho menovať, ale kdokoľvek vás by chcel, tak rád mu ukážem ten výpis katastra nehnuteľnosti, na samý začiatok tej cesty dal závoru. Tým, keď teraz sa udeje ten proces, ktorý pán minister navrhuje a niekomu tu vrátime pôvodnú parcelu, tak on sa k svojim pôvodným parcelám nedostane. Zarážajúce je, že ministerstvo obrany na protest tých vlastníkov napísal, že áno, majú právo sa obrátiť na civilný súd a žiadať vecné bremeno na komunikáciu, že to môžu sprístupniť. Ja osobne si myslím, že je to nefér. Je to nefér zo strany štátu, aby predával komunikáciu. Správne by bolo, keby sme postupovali predajom ciest a komunikácií na danom území, počkali, vyriešili reštitúcie a keď ich vyriešime, tak k usporiadaniu ciest a komunikácií na danom bývalom vojenskom obvode Javorňa pristúpili presne deto takým istým spôsobom, ako sme pristúpili k riešeniu lesných ciest na ostatnom území Slovenska, ktoré je takmer identické s týmto problémom. A práve preto dovolte, aby som predložil pozmeňujúci návrh, ktorý znie. Za článok rímska 2 sa vkladá nový článok rímska 3, ktorý znie. Zákon číslo 281 z roku 97 zbierky zákonov o vojenskom obvode a zákon, ktorým sa mení Zákon Národnej rady Slovenskej republiky číslo 222 z roku 1996 o organizácii miestnej štátnej správy a o zmene a doplnení niektorých zákonov, znení neskorších predpisov, v znení zákona 172 z roku 2003 zbierky zákonov číslo 149 z roku 2008, 96 z roku 2012 a 115 z roku 2014. Takto. Bod 1. V paragrafe 11 sa doplňa nový odsek 4, ktorý znie. Ministerstvo na území bývalého vojenského obvodu Javorina nesmie predávať cesty a komunikácie až do ukončenia reštitúcií. Pokiaľ aj tento pozmeňujúci návrh bude prijatý spolu s menami, ktoré sú navrhované podľa gestorského výboru spoločnej správe, som presvedčený, že tým vlastníkom do budúcna vytvoríme priestor, že nielen sa dostanú k svojmu majetku, ale ho budú môcť v plnej miere aj v skutočnosti užívať, pretože budú mať k tomu aj prístupovú cestu. A pokiaľ tú prístupovú cestu im vrátime ako spoločnú nehnuteľnosť, ako pri lesoch, tak sa nebudú musieť súdiť s niekým, s nejakou fyzickou, právnickou, neviem s kým, osobou, o to, že majú právo užívať cestu, ktorá tam od nepamäti existuje. Takže v tomto duchu by som predložil tento pozmeňujúci návrh a dovolte, aby som vás poprosil bez rozdielu politickej príslušnosti, aby sme tento pozmeňujúci návrh podporili. Nie je to populizmus, skôr pragmatický prístup k tomu, ako vyriešiť skutočnosti navrátenie vlastníctva občanom na danom území a naviac aj ich užívanie do budúcna, teda po ukončení reštitúcie. Teraz dovolte, aby som sa vyjadril k pozmeňujúcemu návrhu mojho kolegu Fecka. Pán kolega Fecko začal svoje vystúpenie s tým, že všetko, čo bolo zobraté, sa malo vrátiť vlastníkom. Niekoľkokrát počas politickej kariéry som sa zaujímal, riešil reštitúciu. Stále snahou, keď nie všetko, tak aspoň časť problémov vieme vyriešiť. Nie je pravda, a musím povedať, že keby sme sa obrátili na ústavný súd, tak ústavný súd nám dá určite za pravdu, že každé vlastníctvo na území bývalého vojenského obvodu Javorina bolo zoštátnené. Pretože zákon 149 z roku 169 z roku 1949 predpokladal,
splnenie istých povinností zo strany štátu k tomu, aby vlastníctvo občanov prešlo do vlastníctva štátu. A je treba povedať, že toto sa v plnej miere neudialo. Toto si štát, štátni úradníci, teda komunistická strana v tom čase, nesplnila. Pretože neboli naplnené všetky podmienky a povinnosti vyplývajúce zo zákona z roku 1949, nie je možné viniť občanov tejto krajiny na danom území vojenského obvodu Javorina a poškodzovať ich. Ich vlastníctvo, tak ako som úvodom svojho vystúpenia povedal, bolo zmazané z evidencie katastra nehnuteľnosti v roku 1998 po tom, čo Mečiarová vláda vytvorila tzv. Vojenský kataster. Pán kolega, v roku 1992 bola prijatá Ústava Slovenskej republiky, s ktorým žiadny zákon a žiadny právny postup nemôže byť v rozpore. Tá hovorí v článku 20, že každý má právo vlastniť majetok, vlastnícke právo všetkých vlastníkov má rovnaký základ. Obmedzenie, zákon ustanoví, ktorý ďalší majetok okrem majetku uvedeného v článku 4 tejto ústavy nevyhnutný na zabezpečenie potrieb spoločnosti, rozvoja národného hospodárstva a verejného záujmu môže byť iba vo vlastníctve štátu. Vojenský obvod nebol nikdy takto definované podľa Ústavy Slovenskej republiky, ktorá bola schválená v roku 1992. Ba čo viac, už druhá Dzurindová vláda prijala rozhodnutie o tom, že vojenský obvod Javorina zanikne. To znamená, že nie je možné v čase, keď predkladali vlastníci reštitučný nárok, hovoriť o tom, že len ten, ktorý si predložil reštitučný nárok a splnil kritériá, má nárok na vrátenie vlastníctva. Sú, a to je paradox tejto situácie, že už po platnosti novej ústavy Slovenskej republiky po roku 92 vydávali štátne úrady legálne rozhodnutia o dedičstve, ktoré ústava článku 20 odsek 1 hovorí, že dedenie sa zaručuje. Pokiaľ štátny úrad podľa platných právnych predpisov Slovenskej republiky v roku 1992 až 97 potvrdilo vlastníkom dedičstvo v čase, keď platila nová ústava, je ťažko hovoriť o tom, že toto potvrdené vlastníctvo neexistuje. Preto v tomto prípade, tak ako predložil pán minister, som presvedčený, že to je jediné možné riešenie, že sa vrátime naspäť roku 1997, čo bolo zapísané do katastra nehnuteľností, urobíme novú sumarizáciu a prešetríme celý ten proces. Možno, že budú takí, ktorí si uplatnili reštitučný nárok, ale oni nebudú mať reštitučný nárok, pretože ich vlastníctvo nikdy nebolo zobraté. To znamená, že celý v tomto procese bude musieť priznanie vlastníckeho práva alebo kontrola vlastníckeho práva v tom jednoduchom registri, teda jednoduchej evidencie, obnovenej evidencie vlastníctva vyznačiť to vlastníctvo. Výsledok tejto práce potom sa zapíše do katastra nehnuteľnosti ako nový konečný skutkový stav. Pretože domnievam sa, že pokiaľ by sme postupovali tak, ako to zdeformoval Mečiarová vláda prijatím vojenského katastra, tak by došlo k stavu, že vlastníci, ktorí dostali potvrdené dedičstvo v roku 1995, 96, 97, by sa právo mohli obrátiť na súdy Slovenskej republiky a súdy by im priklepli toto vlastníctvo ako neprávom zobraté v rozpore s Ústavou Slovenskej republiky. To znamená, že štát v tomto prípade musí v plnej miere zobrať na seba zodpovednosť za to, že zlyhal od roku 1949 pri uplatňovaní zákona o vojenských obvodoch. A ešte jedna poznámka. Reštitučný zákon bol dvakrát otvorený. Preto jeden z tých dôvodov bol aj ten, že mnohé pozemkové úrady vydávali zamietavé rozhodnutia vlastníkom,